Čaute, čaute. Mám tu jednu ukážku, čo som zasa robil. Je to ten vstup do tej budovy starej. Naposledy som tu robil tieto schody, lebo treba aj povyrovnávať. A túto fasádu. To všetko bolo treba obúchať a na novo nahodiť. Na schvál som zašiel aj takto za roh, lebo sa to bude pokračovať. A kvôli tomu, aby táto špára nebola tak spredu vidieť. Toto je už ako nová omietka a tu je to staré. Toto treba všetko dávať dole, lebo to sa sype normálne. To je, môžete vidieť, aha. To je ako piesok, to aj blbo ide oklepávať dole. To sa len sype. To isté pôjde z tejto strany. Nachystané. Ešte s týmito bola čo dorobiť. Čo títo pacienti porobili, takto poosadzali okna. Viem, to muselo ako poopravovať, podohadzovať. Povypchávať tie všetky diery. Jednoducho chuťovečka, no. Čo na to povedať? Jak nejde to presne do vodova, je to strašne krivé, to tam by šli kvanta malty. Je to robené tak, že na oko, aby to vyzeralo dobre. Tento kábel mali vyvedený hore, ten som ešte dole musel posúvať. Bo nechali tam dva vedľa seba. Dneska sa tu len silikóny porobili, upratalo sa to a tento kameň na schodoch sa ešte ponatíra takou impregnáciou, aby to tak nepilo vodu. Čakám, kým to troška uschne, lebo ten kameň sa strašne drolí tiež, to je taký. Tak som to všetko oplachoval vodou ešte. To každý ten jeden kameň, čo tam lepím, každý jeden kus musím okartačovať, metličkou omiesť. Lebo na sebe má taký hlinený film, taký prášok. Tak, to by bolo zatiaľ všetko. Ma čaká potom jedna miestnosť opravovať, čo mu vohne, len čakám na majstrov, ktorí to najskôr musia podpíliť. A na novo tam omietky spraviť, lebo všetko to odúva, odpadáva, mu to tam vohlo. Tak majte sa zatiaľ krásne. Dovi.